Zdravím hráčov World of Tanks, zdravím všetkých tankistov, všetkých, ktorí sa chcú zlepšovať v tejto vynikajúcej hre. Tu je Maniacs a pripravil som si pre vás nový cyklus, ktorý pracovne nazývam Pancierovňa, pretože sa tu bude jednať predovšetkým o pancier. No a samozrejme vysvetlíme si aj jednotlivé moduly v jednotlivých národnostiach. Dnes v tomto videu by som vám chcel ukázať celú sovietskú alebo ruskú vetvu ťažkých tankov. No a postupne budem pridávať videá, ktoré vám ukážu, ako to vyzerá vo vnútri tanku, kde sú moduly, kde je aký pancier v ostatných národnostiach, v ostatných tančikoch, či už TD-čkách, alebo stredných tankoch, lightoch a tak ďalej a tak ďalej. Takže začneme hneď z Tuha, a to sovietskou líniou, kde naozaj sa nachádza plno ťažkých tankov. Vieme, že tam je sú až dva vývojové stromy tých takých rýchlejších ťažkých tankov a potom takých viacej obrnených, takých super obrnencov. Začína sa táto línia, tento strom košaty ťažkých tankov KV-1. KV-1 som nastavil s najväčšou teda topovou väžou a s 85 mm dielom, že ten tančík vyzerá takto. Ten tančík vyzerá takto, toto je jeho vonkajšok, keď dáme preč pásy, tak takto krásne, rovné boky. No a poďme sa pozrieť, kde má tých 115 mm. 115 mm má tento pásik. Tento pásik, tam netreba strieľať, takisto ako netreba strieľať do veže zo všetkých strán 100 mm. Ak máte v tomto týri dielo, ktoré má 100 mm penetráciu, tak skutočne do týchto miest, vidíte ešte aj okolo mantletu 90 mm. No a prichádzame do takých samozrejme weak spotov z boku, spredu 75 mm. Tu je trošku mierny náklon. No a takisto spodná časť má mierny náklon. Výhodnejšie je strieľať samozrejme do vrchnej časti ako do spodnej. Sú tu dva weak spotiky, ktoré majú 60 mm, čiže krásne to prebijete aj s dielom, ktoré má penetráciu okolo 75 mm, len sa treba trafiť. Len sa treba trafiť a samozrejme rovno trafíte členov posádky. Z vrchu 40 mm, čo je celkom dosť. Artilérka nie každá dokáže penetrovať z vrchu KV-1. No a pozor na to, lebo spredu je mantlet 110 mm a ešte okolo diela má 60 mm, takže tam sa ťažko prestrieľava. No samozrejme, že pásy zachytávajú to poškodenie. Zozadu je to krásne 60-ka, takže bacha na to, strieľa do tej samozrejme vrchnej časti. Čo sa týka modulov, tak toto je KV-1 zvnútra, takže zelený je vodič, krásne ho zasahujete cez tento kukerik. Strelec je zároveň radiooperátor. No ale čo je dôležitejšie, tak sú títo traja hore. Je to veliteľ, vedľa sedí strelec a za ním sedí nabíjač. Krásne rozložené takto. To je skladište alebo uskladnenie munície, čo veľmi nie je dôležité, pretože ja by som do veže KV-1 nestrieľal.
ak mám teda nízku penetráciu, skôr by som to šil spredu do týchto 60 mm plátov. Teraz, povedal som, teda respektíve 75 a so 60 mm týmto Vixpotikom. Čo je ale dôležité, ak máte tú penetráciu vyššiu okolo 100 mm, strieľajte dole a strieľajte do tej spodnej časti toho spodného plátu, respektíve takýmto nejakým spôsobom, pretože pozrite sa, kde má uložený kde má uloženú muníciu. Takto pozdĺž celého spodného spodku teda je uložená munícia. No a zásah do munície, viete dobre, že spôsobuje veľmi nepekné náhodnosti. No a samozrejme ten projektil môže prejsť ďalej, môže ísť do oblasti motora a prevodovky, no a tým pádom pekne horí. Čo sa ešte oplatí vedieť, sú nádrže. To sú tieto modré záležitosti, čiže z boku, keď to pálite pod väžu, tak môžete ich krásne trafiť a ja odporúčam nestrieľať na motor, ale na tie nádrže, pretože ak sa minie ich HP pool, neviem koľko, je nejakých 250, tak okamžite tank horí. Do motora je stále tá 20% šanca, do týchto nádrží, keď to pálite, vidíte, že keď prestrieľujete ten kulometík a dáte dole gunera, tak je veľká šanca, že zasahujete aj nádrže, ktoré sú za ním. No, výborne, takže toto by bola KV1, samozrejme sú to ešte Vixpotiky, tieto kukeriky, ale myslím si, že nikto potom nestrieľa, tam tá penetrácia je, alebo respektíve náhodnosť toho, že to trafíte, je veľmi, veľmi malá. No a tu už máme Churchillika. Churchill je premium, premiumný tank. Tu sa chcem venovať len jednej záležitosti. Áno, má spredu 176 mm, ale kde? Pojďte sa iba v tomto okienku. Rozhodne to nestrieľajte napravo. Churchillika strieľajte naľavo. Prečo? Pretože má tam, do spodku sa tiež neoplatí 114 mm, 80 mm, 80 mm, 88 teda, väža je tiež 88 mm kocka cta, ale neoplatí sa strieľať, tam je aj spaced armor, poviete sa, takto má 189, 76, no takže to sa neoplatí naozaj, ale tieto okienočka majú len 63. Takže keď mu to strieľate doľava, tak je to 63 a maximálne 88. Takže toto je Churchillikov Vixpot z boku. Tieto dvierka, ktoré sú na ňom, tak sú tiež veľmi ľahko priestrelné. Takže lajtiky, ktoré budú obkružovať Churchilla, tak strieľajte do týchto miest. Pozrite sa, tu má len 50 mm, no ale toto je trafiť veľmi, veľmi ťažko. Šikmá plocha má 38 mm. Keď stojíte niekde na kopci, Churchill je pod vami, pekne mu to šite do 38 mm pancieriku. Spredu samozrejme veľa tankov ten pancierik prestrelí, takže žiaden problém, a keď mu vidíte len väžu, tak mu to triafajte do tej šikminky. 25 mm. To nič nie je. Takže Artinka si tiež pochutná. 19 mm z vrchu, dokonca len 15 vzadu. Takže asi toľko. Čo sa týka posádky, tam toho veľa nenakecáme. Budeme triafať väčšinou tu na vodiča, spomalíme ten tank, pretože budeme ho triafať do podstate cez to okienko. No a čo je dôležité vedieť, je munícia. Nie, toto sú nádrže. A tieto oranžové, to je munícia v tomto prípade. Na to by som sa ale pekne vykašľal. Treba, tu je obrovský modul motora, ktorý treba zasahovať. A samozrejme na toho drivera cez to okienko, to je Vixpotik. Takže toľko o Churchillovi.
Káve. Ja by som sa kávečku až tak nejak, respektive káve dvojke, nejak nevenoval. Je to v podstate to isté, čo kávečko. Obrovské monstrum. To v podstate na tomto úrovni, na tejto úrovni, na úrovni 6 sa to krásne triafa. Je to jedna veľká ľadnička. Takže škoda reči. Hej, pozor len na ten Spaced Armor, ale vidíte, že ten turec sa krásne všade triafa. Najlepšie ho je trafať samozrejme pod väžu. Tu môžete rovno trafiť nejaké tie moduliky, otáčanie väže. Vidíte, že keď triafate, ale týmto spodkom, tak nezasiahnete nikoho z posádky. Ide im to pod nich, ale tu nám vzadu sedí gunner a ten stráda. Ten vie dostávať tieto zásahy, keď to strieľate do spodku veže. Tu nás sa už na tieto vixpoty strieľať neoplatí, pretože predsa len ten náklon, alebo keď trafíte túto šikminu, tak odráža tie náboje. Zase všetko také isté ako u kávečka, nebudeme sa s tým zdržiavať. Šup! No, KV 220, ja pre takú ilustráciu vám KV 220 ukážem, ale keďže tento tank sa u nás neobjavuje, tak je to bezpredmetné. Naozaj je to beštia na svojom týri, na týre 5 je to beštia. Veľmi dobre obrnený tančík. Keď ho stretnete, strieľajte mu do kulometu, tam je 80 mm, ale vežička 75, takže tam sa oplatí a dobre, ten náklon nie je až taký mohutný. 40 z vrchu, kukeriky a dielo. Takže ak ste veľmi dobrý snajper, tak mu tuto trafte a viečka na očiach. Ale ináč sa oplatí triafať väžu a poďte sa, ako dobre je chránený tento celý tank. OK. Takže to bola 220 KV1S. Hopla. Dáme si ho do topového stavu. Takže takto. Tu je naša KV1S. Pozor na 110 mm tento platík. Takisto pozor na spredu 100 mm väža. No, teraz prichádzajú už lahôdky, 90 mm väža. Na tire 6 už skoro každý má takúto penetráciu. Do väže len z boku. A samozrejme komandérska alebo veliteľská vežička 75 mm. Tak čo sa týka zásahov spredu, je možno lepšie strieľať do tej vežičky, lebo je v podstate kolmá, ale ešte lepšie je strieľať samozrejme na vixpoty, na kulomet a samozrejme vodiča. Spodný pancier obrovský, pozrite sa, vixpotik 60 mm. Tam naozaj to brnenie nie je nejaké mohutné. Čo sa týka posádky, tak posádočka klasika. Na spodku sa nachádza munícia, tá istá, to isté aj zo zadu, čiže tieto priestrely do strednej časti zasahujú rovno muníciu. Z boku pekne podvežu z poškodujúce moduly palivových nádrží. Oplatí sa strieľať na úrovni zadnej časti tanku, pretože ak poškodíte predný modul, tak zároveň poškodíte aj zadný modul, respektíve ľavý, pravý. Jeden z nich je dlhší, pravý je trošku dlhší. No a
tým pádom je veľká šanca na horenie tanku. Takže toľko k KV1S-ku. KV2-ku sme si prebrali v KV-čku, ktoré je vlastne staré, poďme na T150-ku. Vežičku mu dáme mu dielo? Dáme mu 107. Takže armor model 120 mm má spredu na tomto šve, na tom zvare. 100 mm veža. Nie je to až tak veľa, lebo tá veža je vlastne kolmá, dalo by sa povedať z boku, a už kávečko má 110 mm, no ale aj tak T110 je celkom dobrý obrnenec. 90 mm boky aj spredu, 75 mm vixpotiky. Vidíte, že oplatí sa strieľať do tých priezorov a samozrejme do komanderskej veže, ktorá je brutálne veľká. Takže pre Artinku tu chrumkavých 30 mm. Tak. Čiže to by bolo toľko. Ešte si pozrime na ten Spaced Armor. 90 mm má na... No, to ani neviem kde. Ale 90 mm má na mantle diela. Takže tam rozhodne nestrieľať. Tam to bude rikoše. OK, moduly. To je v podstate veľmi podobné KV-čku. Je to tank, ktorý vychádza z tej istej linie. Takže takto pre zaujímavosť. IS je tank, ktorý veľmi často v boji stretávate. No a prečo vám tento tančík dinga? Tak, jednak preto, lebo 120 mm má na šve a teda pod vežou, takže tam je veľmi, veľmi dobre obrnený. 110 mm má dokonca ešte aj na tomto. Mysleli by ste, že v X-pote, ale v žiadnom prípade nie je tento priezor nejakým Vixpotom s fatálnym nejakým brnením. 100 mm spodný plát veľmi dobre sa preráža, už ťažšie sa preráža tento zaokrúhlený predok, takže tomu sa vyhnite, týmto strelám. Komanderská väža 90 mm, krásna zásahová zóna. Do tejto šikminy nestrieľajte, to tých 70 mm pod týmto uhlom náklonom je veľmi ťažké zasiahnuť. No a takéto miestečko 40 mm, vysoké tanky môžu prestreľovať pod väžu krásne, ale myslím si, že vysoké tanky sú aj dobré, majú aj dobré diela, ako napríklad KT-čko. Takže toľko k IS-ku. Pozrieme sa na moduly, ktoré nie sú až tak rozdelené od KV-čiek, ale je tu jedna zmena. Pozrite sa, kde sú nádrže. Spredu triafa doľava alebo celkom doprava sa oplatí, pretože pozrite sa, priestrel ide popri kolese a rovno za ním sú ammo base, to znamená sklad na muníciu, a ten skladík je krásno zasiahnutelný, to aj keď letí trošku šikmo tá väža, čiže nestrieľajte do stredu. Samozrejme zasiahnete drivera, zasiahnete mu nohy, ale strieľajte na boky. Strieľajte na bok jeden, druhý, môžete aj detraknúť, keď to letí nejak šikmo, tá strela. Môžete, a hlavne keď vám takto šikmo vychádza,
KV1S-ko, strieľajte ho cez to predné koleso, strieľajte, pôjdete sa cez koleso, cez tie nádrže a cez muníciu. To je krásny zásah. Tu je rádio. No a vzadu samozrejme sú ďalšie nádrže a motor. Zásah zozadu do veže tiež spôsobí zásah toho modulu. Mali by ste vedieť jednu vec. Tých, vidíte napríklad, že tých modulov je viacej na muníciu. Zásah jedným projektilom spôsobí jedno poškodenie. To znamená, že keď zasiahnete túto muníciu a ja neviem, nejak preletí cez túto spodnú muníciu, tak ten zásah nezoberie to napríklad 2x200, ale iba raz 200. Áno, čiže tie zásahy sa nesčítavajú. Na druhú stranu, keď zasiahnete prvou strelou za 200 túto muníciu a druhou túto muníciu, tak vtedy sa to spočíta a urobili ste poškodenie modulu za 400 a tým pádom už je ten modul kriticky poškodený a každý ďalší zásah môže spôsobiť už jeho výbuch. Čiže on musí byť napr. Ten modul kriticky poškodený a až potom môžete spraviť výbuch. Sú moduly, ktoré majú samoopravovaciu činnosť. To sú napríklad rôzne priezory, otočník veže a tak ďalej. Ale sú moduly, ktoré nemajú samoopravnú činnosť. A to je napríklad fuel tanks, čiže nádrže, ktoré HPčka im idú dole, dole, dole. A keď už sú kriticky poškodení, tak už každý zásah spôsobuje požiar. Áno, napríklad motor nie. Motor má samoopravovaciu činnosť a tam sa pomaly opravuje a každý zásah ďalší, ktorý dostane pod kritickú hranicu tento motor, tam už sa robí náhodný koeficient tých 20% alebo 15% podľa toho, aký motor, že začne horieť. OK. Takže, no ktorý z vás si mysleli teraz ešte taká jedna pripomienka, pretože ja som si myslel, že to tak funguje kedysi a potom som bol vyvedený z omylu. Keď si myslíte, že zasahujete tieto nádrže zvonku a že toto je zásah do nádrže, tak práve teraz vidíte, jak ste sa šeredne mýlili, tieto nádrže sú len na okrasu. To nie je vôbec nič, je to mimo tanku a skutočne nádrže, ktoré hra kalkuluje, sú tu vo vnútri. Takže ak ste si niekedy mysleli, že zasahujete tank, napríklad IS-7, ja som pálil do tých nádrží a myslel som, jak mu robím zle. No, bohužiaľ, mylil som sa. Takže, toto bolo IS-ko, poďme na KV3-ku. Viete, že to rozprávanie je dosť vyčerpávajúce, naozaj vám chcem poskytnúť všetky tieto informácie a nie je to rozprávanie na pár sekúnd. KV3, krásny obrnenec, takže 130 mm, tu nestrieľate spredu, strieľať do veže, 120 mm tento šev a v podstate čelný pancier, 115 mm väža, výborne obrnená, tu sa neoplatí strieľať ani do komanderskej väže. No a ideme na vixpoty, celý spodný plát samozrejme, keď blízko stojíte, tak mu to šite do neoplatí sa strieľať, lebo keď do spodného plátu, pretože keď máte dielo niekde tu a strieľate dole, tak ten náklon sa ešte zväčšuje samozrejme. Takže v tom prípade máte kolmo, keď máte tu dielo, kolmo do týchto priestorov. Vidíte, že aj tieto bočné priezory, ak nejaký lajtík stojí bokom, alebo tak lajtík, no tak musíte mať priestrel tých 100 mm, tak vixpoty sú aj tie bočné priezory. 90 mm,
Tak, tu nám vidím žltú farbu niekde okolo dela, ale trafiť sa tam by bol problém z boku jednoznačne. Tu sa neoplatí strieľať, ten náklon je brutálny a tieto okienka trafiť je tiež veľký kumšt. No, niečo pre informáciu pre artileristov. Vidíte, tento malý Vixpotík má 35 mm, takže skúšajte, ale poviem vám z vlastnej skúsenosti, že trafiť sa tam je kapánek problém. No a ešte si môžeme pozrieť ten Spaced Armor 115 mm, skutočne tam do dela netriafať. OK, takže toto by bola KV3, čo sa týka brnenia. Moduly moduly v KV3 sú veľmi, veľmi podobné KVčkám, s tým rozdielom, že munícia je už iba na spodku. Ale keď to spredu strieľate do spodku, tak zasahujete zase. Ja odporúčam nestrieľať po munícii, ale strieľať doľava alebo doprava. Špeciálne doprava zasiahnete radiooperátora, zasiahnete rádio, zasiahnete nádrž, alebo zasiahnete muníciu. Je to, a keď pokračuje tá strela ďalej, tak zasiahne motor. To sú jednoducho strieľať to doprava, znamená zasiahnuť niekoľko modulov za sebou a veľká, vysoká pravdepodobnosť toho, že tomu kávečku brutálne ublížite. Všimnite si jednu vec, vo veži síce sedia 4 ľudia, ale v žiadnom prípade tam nie je munícia, čiže tam nejakým spôsobom zasahovať muníciu nejde. Takisto tieto bočné krabice nie sú žiadna zasahová zóna, do nich by ste strieľali zbytočne. Tak, OK, KV3. A už ideme do ťažších kalibrov. IS-3, BL-9, Armor model. Takže, jedna rada na začiatok, do veže nestrieľať, tam sa veža neprebíja. Je to 220 mm, masa panciera, ktorá pod rôznymi uhlami, neviem, kde to má 200, ktorá pod rôznymi uhlami v podstate chráni ten tank, odráža projektily. No a teraz prichádzame na už zaujímavejšie pancierovania. Vidíte tie náklony, čiže keď vám stojí spredu tank, keď vám stojí spredu tank, tu má mierne náklony, strieľať do spodku samozrejme. Keď vám stojí bokom, spodok už nemá význam, tam už je dosť veľký sklon bočný, ale tento plat krásne vám sa takto nakolmí a môžete ho tu strieľať. Veža je stále dosť dingácia, tam ten náklon je dosť veľký a väčšinou sa veža na vás pozerá takto. Čiže aj keď bokom vyjde, tak vežou sa na vás pozerá. 100 mm, takže tu na tento Vixpotík má 100 mm, ja vám držím palce, aby ste ho trafili, ale ten náklon je tam brutálny, takže tam nestrieľať radšej. No, 90 mm, takže keď som vám dával pred chvíľkou radu, že strieľať to do tejto časti, strieľajte to na tento zvar, pretože vidíte, že tu na je kde sa lomia tie všetky tie záležitosti toho nosa, štuky, či ako to nazývajú, štučieho nosa, tak tu vidíte 90 mm. Áno, veľká pravdepodobnosť, že trafíte pás. Niekedy môžete urobiť aj 0 damage, ale väčšinou nie. Väčšinou ho detraknete, väčšinou ten zásah prejde krásne 90 mm. No, keď vám ukazuje len väžu,
jedna časť alebo druhá časť. Ja to strieľam radšej do tej pravej časti, tam je ten zásah pravdepodobnejší. Ale čo robím ešte radšej je, teraz vám to predvediem, tam je tuším, že len 30 mm, áno, dobre. Nie. Tak koľko? Len 20 mm zhora, pozrite sa, takto na vás mierí. IS-3, kde by ste mu to bachli? Tak pásy nemá význam samozrejme, to je to kolmica, to... Tu na táto vrchná časť. Táto vrchná časť je najväčšia boľačka IS-3. Je mierne šikmá, ale zásah do nej je v podstate stále penetrácia. Platí tam pravidlo trojnásobnej veľkosti, ak máte, ak je projektil trojnásobne väčší, ako je tĺžka panciera, sa jedná o automatickú penetráciu. Žiadny rikošet. Takže strieľať to tam, ak vám ukazuje teda, ak je hull down a ak vám ukazuje teda len tú väžu. Spaced armor. Spaced armor je veľmi zaujímavý. Pozrite sa na spaced armor, ktorý má 360 mm, je okolo diela, ďalších 250, 180, 110 a teraz prichádza 30 mm zaujímavosť. No poviete si, že 30 mm je málo, ale teraz spaced armor dám preč a pozrite sa, čo sa nám stalo. Tak už teraz chápete, prečo z boku dávate damage za 0. Pozrite sa, aký má náklon, aký má náklon IS-3 pod spaced armorom. Samozrejme, že ten spaced armor nejakým spôsobom jednak utlmí tú strelu a jednak ju odkloní, ale za ním čaká toto. Čiže moja rada, suspension nám preč, moja rada je, ak stojíte bokom k IS-3 a máte brutálnu penetráciu, tak to sa netreba bať streliť hoci kde, ale takto idú pásy, namieriť si to pod ten pás, ako sú kolieska, pod ten pás a triafať to cez pásy do toho 90 mm, myslím, že to je 90 mm, áno. Vidíte, že ešte aj tá spodná časť je takto mierne zošikmená. No, takže dáme naspäť pásy. Triafa to do týchto miest okolo pásov, nie cez spaced armor, pretože potom to bude zasáhli sme je, penetrácia a tak ďalej a pritom urobíte 0 damage. Dobre, OK, takže to by bola IS-3 ale s jej záľudnosťami. Moduly. Je to už moderný tank, čiže ten už má iné rozloženie posádky, ako mali tie pôvodné ťažké tanky, KVčka a tak ďalej. Ak triafate do veže, krásne rozložené, to je skoro stále poškodenie munície, to je skoro stále, ak to do boku strieľate do tej zadnej časti, v podstate zasiahnete jednu muníciu, prepočíta sa, no, jednoducho urobíte jej zásah, poškodenie a ak to trafíte druhýkrát, automaticky sa prepočítava už, či ten tank vybuchne, exploduje alebo neexploduje. Posádočka, velitelík, strelec, nabíjač, no a dole v strede vodič, viete dobre, ako často ten vodič je zasahovaný, ako všetko ide do neho. No, ďalšia munícia je po bokoch, ktorá tiež dosť často zasahovaná, hlavne týmito zásahmi z boku. Čo je však zaujímavejšie, rozhodne strieľajte, ak ste z boku, rozhodne strieľajte za väžu tento tank. Pozrite sa, tu sú nádrže a motor. Nádrže a motor. To sú také vysoké pravdepodobnosti, že začne horieť ten tank, že až. Krása, takže takto. OK, IS-3 by bola vybavená. KV-4, super ťažký tank na 8. úrovni.
pribijeme mu delo 107 z IS-24 armor model. Tak, toto už vyzerá oveľa, oveľa strašidelnejšie. Ja som hral ten tank, keď ešte nemal takto, takéto vylepšenie, bol ešte len tesne potom páči vyšiel a bol dosť ľahko prestreliteľný aj do vežičky, hoci kde. A teraz vidíte, že tá vežička nie je až tak ľahko trafiteľná, alebo respektíve taký weak spot, jak ste si mysleli. 180 mm. 180 mm. To už je ľahšie triafať do veže, keď ju trafíte. Pojďte sa, lebo aj tá vežička je takto naklonená a ešte môžete trafiť aj tieto šikminy a tým pádom buď ten oblúčik, alebo jednoducho to dinga jedna radosť. Spredu 180 mm, náklony sú tu všelijaké. Keď už tak triafať do tejto kolmice pod vežou a zároveň trafíte aj modul otáčania veže. Spodná časť 160 mm, veľmi ľahko to dinga. Z boku 150 mm, to už je použiteľnejšie. Na tom týre všetky tanky by to mali prerážať. Zozadu stále 140. No a čo je zaujímavé, 130 mm, čiže keď na vás vychádza KV-4, počkajte si, nestrieľajte hneď do toho spodného plátu, počkajte si, kým vyjde, natočí na vás vežu a streľte ho tu na cez predné koleso. Samozrejme, že spodný plát a tí, ktorí sú dobrí snajperi, tak môžete aj tu nahore, ale pozor na mantlet. 90 mm, to bolo niekde vzadu asi. Áno, zadná časť. 40 zhora, to je niečo pre artileristov, 30 vzadu. No, takže toľko KV-4, je to beštia, to v podstate. Skutočne, že z boku má 150 mm, to je to dobrý obrnenec. Moduly. Tak to, v tomto prípade zase moduly sa veľmi podobajú na KVčko. Tieto prestrely cez kukeriky a cez kulomet majú za následok zásah posádky. Zase veľmi dobre strieľa cez ten kulomet, pretože tam sú zásahy, munície, zásahy, teda munície ani nie, ale nádrži a vzadu motora. Takže, no, rozhodne zozadu je to krásny zásah do obrovského modulu motora a tak ďalej. Vidíte, že vo veži už tu sú, je tu nejaká munícia. Ono v skutočnosti munícia bola všade tu vzadu, hej. Ale zase urobili to tak, že dali muníciu len takto. OK. Takže toľko KV-4. A ideme na IS-6. No a máme tu obrnenca, ktorý má, treba si na neho dávať veľký pozor, na spaced armor. Tieto, kde to má tých 10 mm, neviem. Z boku 30 mm takéto pláty, ktoré samozrejme odkláňajú a spomalujú tie strely. 100 mm okolo veže a 150 mm okolo dela mantlet. Takže to by bolo spaced armor. No a brutal 150 mm celá veža. 120 mm spodný plát. 100 mm vrchný plát pod brutálnym náklonom. Ale spredu zase cez predné koleso sa dá zasahovať, hej, ten tank. Weak spot, 90 mm je ten stredný priezor. Tento vrchný priezorik, ten by som ani netriafal. Veľmi ťažko zasiahnutelný. Zozadu 60 mm. No a potom niečo pre artileristov. Takže skutočne dobre obrnený tank z boku tie zásahy sú lepšie na zadné a predné koleso, aby ste sa vyhli tomu spaced armoru, ale
podstate tam veľmi na výber nemáte, ten tank je vynikajúco obrnený. Rozloženie posádky je približne také ako v IS-3. Zásah cez ten predný weak spot má za následok vyradenie drivera, za ním potom už je len motor. Z boku zásahy sú do munície a možno aj do nádrží a motora, ale je to výborný tank. Vidíte, že tento obrnenec má naozaj dobre brnenie a naozaj dobre zošikmenia. No vzadu, zásah zozadu do veže môže mať za následok výbuch tanku, keďže zasiahnete muníciu. KV-5, no o KV-5-ke nemusíme toho veľa rozprávať, všetci vedia, čo je to za beštia. Víte, že strieľa do toho malého drona nemá význam a tento veľký dron, Castrol, ten je velikánsky weak spotom. Ak vám ukazuje len väžu, tak skôr ako strieľať do malej komanderskej väžičky, tak treba strieľať do tej veľkej, pretože tam má kolmé steny, tie zásahy sú istejšie. Takže mantlet má 180 mm, poďme sa pozrieť, čo to všetko má. O, kde má 230 mm? Tu. Haha! Tak keď ste sa niekedy čudovali, prečo vám to dinglo zozadu, tak rozhodne to nestrieľate do tejto, do tohto pásika 230 mm. Fúha! Tak práve som prekvapil sám seba. Dobre, OK. 180 mm. Krásne brnenie pod rôznymi uhlami. Rozhodne to nestrieľate do vrchného tohoto zošikmenia. Z boku 150 mm všetok. Tento pancier má 180 mm. Keď stojíte z boku, tak to radšej našite do tejto šikminy, alebo zozadu do tejto väžičky 140 mm. A teraz veľké prekvapko, viete, že tá väžička má zozadu väčšie brnenie, ako má spredu. Spredu má len 120. Takže rádio operátor. Čo je pre mňa akože absolútne nepochopiteľná vec, hej. Tak, 90 mm, jasné, je to tento zadok. 40 mm, a myslím, že tam je aj 120 na tom zadku. Nie, ten spodok je koľko? 140 mm, takže rozhodne strieľa do tej vrchnej časti, nie do spodnej. A keď už sa bojíte toho nákloniku, tak do väže, ale 140 a 90 je veľký rozdiel, takže táto 90 to istí a samozrejme tam sú aj iné moduly. No. Toto je niečo pre artileristov. Ideme na moduly. A už ho tu máme vystrčeného, pojete sa, radiooperátor. Tento schytáva stále. Ten je viacej mŕtvý ako živý v tomto tanku, takže toho ani opravovať sa nikdy neoplatí. Je tu ešte driver, ktorý samozrejme videli ste, že tam sa až tak neoplatí strieľať. Jedine, že by ste tieto malé vixpotiky zasiahli. Takže ten je relatívne v suchu, ale tento radiooperátor to je spotrebáčik. Za ním je rádio. Zásah tejto munície nie je až taký častý, ale zozadu krásny zásah na motor. Veľmi často nádrže nezasiahnete, lebo to by trebalo z boku strieľať a ešte aj cez pásy, čo veľmi veľa hráčov zase riskovať nebude, ale tento motor je brutálne náchylný. Zásah do stredu a takisto zozadu väčšinou, keď je tá obrovská väža, keď už je niekoľko nepriateľov okolo tohto tanku, tak ho strieľa do tejto väže a to samozrejme odnáša potom munícia a ten tank môže explodovať. Tak, to bola KV-5-ka, ideme na IS-8-ku, pomaly mi vysychá v ústach. T-10M väža a 122 delov.
Wow, tak toto je IS-8. Ono, vo všeobecnosti tento tank až tak dobre obrnený nie je. Má tam mantletík 250, 200 a ešte má Spaced Armor 30 mm. Zase vidíte, áno, keď ho odoberiem, ten Spaced Armor, tak z boku má toto takéto zošikmenie, hej, to je v podstate taká ruská dizajnerská škola. Takže tam to nestrieľajte, strieľajte to do tej vrchnej časti. Áno. No a ideme na brnenie, krásna väža, dingácia, 129 mm pod brutálnymi uhlami. No a rozhodne, keď vám ukazuje len väžu, tak to strieľa do vrchnej časti. 120 mm nie je veľa na tomto týri, to prestreľuje každý to. Málokedy dinga. Spredu vidíte zase zásahy do doľava, doprava spôsobujú penetrácie. 100 mm je ešte celkom dosť. Tak tu nás sú takéto VIX potiky na týchto zvaroch. Z boku 90 mm zasahovať do nad Space Armor a potom spredu cez koleso detraknete a strieľať. Lenže zase je tu jedna fičurka. Ja dám pred suspension. Poďte sa, aký tam je náklon. Čiže na zadnú stranu, keď to strieľate, tak ešte ako tak, ale vpredu veľké bacha na to, aby ste netrafili toto zašikmenie, lebo tam to penetrácia nebude. Treba sa trafiť do tohto trojuholníka. OK, takže pokračujeme. 60-ka, toto je 60-ka, veľmi ľahko penetruje, ale pozrite sa, aký je tam uhol. Keď tu stojí katečko pred ním, pardon, a strieľa mu to do dela, tak budíš. Vlastne strieľa mu to takto šikmo pod delo, tak budíš. Ale ináč zasahovať túto zónu nemá veľmi, alebo teda na ňu mieriť, nemá veľký význam. Tam dokonca až len 40 mm. A tu je obrovský weak spot. Vidíte, spredu stojíte. Zase. Tak ako aj IS-3. Vyššie tanky jednoznačne. Do vrchu veže mu to peru. Ono namieriť tam, alebo respektíve namieriť, trafiť tam, nie je až také ľahké všeobecne. Je z osmička, má tú väžu veľmi dobrú, ale keď mu to trafíte do toho vrchu, tak penetrácia istá. STI s topovou väžou a delom 122. Vynikajúca väža. O Spaced Armore sa nemá ani význam baviť. Vidíte, že na boku už nemá ten Spaced Armor tak, ako má IS-3, respektíve IS-8. Dole je to skosenie stále, na to bacha, ale 250 mm na väži plus 220 zo šikmeny plus 200, nie 200 nemá po bokoch, tam má 160, ale vidíte, že väža nie je žiadny weak spot. Takisto toto zošikmenie má síce lepší úhol, ale stále 200 mm. Jednoznačne weak spot, spodný plat 160 mm. No a 140 mm vrchné pancirovanie. Ten úhol 160 mm spodku je oveľa, oveľa menší, preto sa oplatí strieľať do neho. Tá vrchná časť je pod ďaleko, ďaleko väčším úhlom. Z boku samozrejme treba ho netriafať tu dopredu, ale do tohoto bočného platu, respektíve, keď už celkom tak na kolesa. A zase, väža má tu taký ten typický ruskú čertu. Ono to nie je veľké, je to aj pod brutálnym úhlom, ale väčšinou sa podarí penetrovať. Nestrieľajte to na väžu. Tam je 200, ale teda na tú väžičku.
Ale tu na ten 100 mm plát. Takže toto som vám chcel ukázať zozadu, 30 mm. 30 mm na tejto, síce je to brutálne šikme, ale 30 mm je naozaj málo. Zásah artilérky zozadu je drastický. A koľko má zozadu ten, tak, stovečka. Stovečka tu na zásah na tieto plochy. Vidíte, že veľmi, veľmi dobre pancírovaný tank. OK, poďme na moduly. No, rozloženie približne ako u ES-8, čiže je tu vodič, je tu komanderik, tu nás sedia dvaja nabíjači, takto sa na seba pozerajú, hrajú karty, no a strelec. Zo spodu strieľať, oplatí sa strieľať na stred. Tam zasahujete motor, zasahujete drivera, zasahujete muníciu, ktorá je na spodku. Čiže ani doprava, ani doľava. No a možno sa vám podarí, keď to bude trošku nejak šikmejšie, tak zasiahnuť aj tie palivové nádrže. Vzadu jedna obrovská muničná, jedno muničné skladisko. No ale v každom prípade tá väža má 160 mm, keď ste zozadu, tak strieľať do tej stovečky na motor. OK, takže toľko by bol tank STI. A prichádzame do najťažších kalibrov tohto žánru. No ja som tu išiel nastavať väžu a to je topové. Topový tančík, takže armor. Poviete sa, mantlety ani nebudeme rozoberať, 250 mm okolodiela, 230, prakticky neprestrelná väža, 200 mm výkspotík, oplatí sa strieľať, lebo ten náklon je trošku priaznivejší, väčšina tankov na 10. 9. úrovni to prebíja, 160 mm, keď sa vám postaví spredu spodný plat, keď sa vám postaví z boku, tak cez predné koleso to strieľať. V nejakom, keď ste veľmi blízko, tak to môžete strieľať, keď je to dielo trošku vyššie aj do tohto bočného plátu. No a samozrejme z boku. Krásne zasahové zóny. 160 mm. 140 mm je vrchný plát, ale ťažko prestreliteľný. Ťažko prestreliteľný, lebo je pod dobrým uhlom. Stovečka vzadu, či 120-ka a stovečka na tomto, čiže toto, keď sa tie ľahšie tanky dostanú za niečo, čo majú horšiu penetráciu, tak jednoznačne tam strieľať. No, zhora 75 mm, ale nepriestrelných. Toto sa jednoducho nedá triafať. Takisto ako táto 50-ka, to je netrafiteľné v podstate. Iné to už je u tejto 30-ky, tých 30 mm, tento 30 mm pancierík, sem tam trafíte hlavne tie vyššie tanky. Niektorí Američania, niektorí Nemci to trafia. Je to trošku zložité, lebo väčšinou s tou väžou vrtí hore dole a mení tomu uhly, ale táto 30-ka hore, to je, treba to vyskúšať, je to... Väčšinou každá druhá strela je penetrácia. Nie preto, že by to odrážalo náboj, ale trafiť to je trošku problém. No. Je to pod obrovským úhlom, ale taká stovka, S-stovka s projektilom obrovským, keď trafí túto väžu, tak automaticky penetruje. OK. Poďme na moduly. Fú, no tak. Vodič a za ním dlho, dlho nič. Dlho, dlho nič. Tieto bočné
platí, keď je na šikmeri, ten tank sa oplatí strieľať kvôli zásahom do munície. No a väža je prakticky nepriestrelná tam, aj zozadu to väčšinou dinga, čiže tu už stoja za reč len zásahy do motora. Zasiahnuť aj tie palivové nádrže je veľký problém, snáď len spredu, keď strieľate do toho spodného platu, tak sa vám to môže pošťastiť, ale ináč IE4 rozhodne nie je tank, ktorý by trpel na moduly. A teraz vidíte prečo. V podstate má vo vnútri ďaleko, ďaleko pustejšie prostredie, ako majú iné tanky. Takže dobre si to pozrite. A ja idem na IS-7. Dielo je tam len jedno, armor model. Takže, tento celý zvar je pred tým, keď sa strieľalo presne do toho zvaru, tak prechádzali krásne penetrácie. Teraz už to tak nie je. Celý tento zvar je krásne obrnený. Poďme sa povenovať Space Armoru. Zase vidíte, že strieľať to do toho Space Armoru nemá význam. To sú penetrácie za nula. Takže treba to triafať do tej vrchnej časti, nie do tej kolmej časti. Do tej kolmice to nestrieľajte, pretože to len zdanie klame. Je tam ďaleko väčší uhol náklonu ako do toho vrchnej časti. Strieľate to do tej vrchnej časti. No a poďme na to. 270 mm má tento zvar. Nestrieľať. 240 väža plus 210 plus 185. Vidíte to z boku 180 mm. 180 pod rôznymi uhlami. 150 mm. No a teraz už sa dostávame k zaujímavejším veciam. Kolmo na vás stojí IS-7, spodok. Jednoznačne spodok. Takto šikmo stojí IS-7, jednoznačne tento bočný plátik, respektíve tento nos, štučí nos. Z boku stojí IS-7, zásah. Doveženie, väčšinou väžo vrtí a tak ďalej, to nestojí za reč. Takže do týchto bočných líšt toto nemá veľmi význam prakticky. No, 94 mm zo zadu, takže to už je krása. Spredu stále nič a zásah cez koleso. Krásny zásah cez koleso, cez 100 mm. Zase treba dať bacha na tieto zošikmenia. Dáme preč suspension, aby ste netrafili tieto zošikmenia, ale tu na je to krásny zásah do kolesa. Stojí bokom, takto na vás ide, mierí na vás väžou, bauch do kolesa. 94 zozadu, takže to už zozadu sa oplatí strieľať aj pod týmto náklonom do väže. Tu je iba 70 mm na tom. Takže celá táto časť je v podstate zadná. Veľmi dobre penetrovateľná dielo. V podstate na veži nemá žiadne weak spoty, to je jeden výborný tank. Zasiahnuť tieto maličké záležitosti, takto. Škoda reči. Výborný tančík, bacha na ten Space Armor, dobre? Zo spodu má len 20 mm. No, fajn. Moduly. Takže zásahy z boku cez tento plat majú za následok zásahy tých munícií zo spodu. Jednoznačne nestrieľajte po driverovi, to je zbytočné, ale doľava alebo doprava. Doľava alebo doprava, to sú zásahy palivových nádrží, krásne. A ten tančík vám môže explodovať. Pozrite sa, koľko ich je. 1, 2, 3, 1, 2, 3. A potom ešte vzadu. A potom ešte, keď letí ten projektil ďalej, môže zasiahnuť. Samozrejme, každý modul mu uberie nejaké spomalí tú strelu. Hej? Čiže možno sa pýtate, že prečo je tu raz, dva, tri za sebou. Je to topový tank. A každý, aj keď zásah je len jeden, ráta sa
dajme tomu, že zoberiete 300 poškodenie nádržiam, ale sú 3 a 3 krát sa tá strela spomalí. Sice na zásah je len jeden, ale strela sa spomalí 3 krát, až kým prejde k motoru. Ale keď máte brutálnu penetráciu, hej, s tými topovými tankami, keď sa vám podarí s Tigrikom penetrovať, no dobre, tak na prvej nádrži sa poškodujú a tam sa aj zastaví, ďalej už nejde. Ale keď vystrelíte z nejakého Mausa alebo ja neviem, E4-ky, 110-ky, tak ten náboj má dostatočnú radanciu na to, aby išiel ďalej, ďalej, ďalej a zasiahol až motor, ktorý môže pekne splanúť. Munícia vo veže, tam to nemá nejaký veľký význam rozpitvávať, pretože vežu jednoducho nepenetrujete. Čo je vo veži, vás vôbec nemusí zaujímať. No, čo vás ale môže zase zaujímať je, povedal som vám, že dole nestrieľať, lebo to je Space Armor, ale viete pekne trafiť muníciu, keď to trafate tesne pod tú vežu, lebo je tu umiestnená. OK, tak toľko k IS-7. Vidíte, že to rozprávanie je celkom vyčerpávajúce. Ja by som vás poprosil, samozrejme, že vám budem prinášať ďalšie a ďalšie tanky. Mnohých z vás zaujímajú napríklad americké TD-čka a tak ďalej. Píšte mi, prosím vás, čo by ste radi videli. Čo by ste radi videli v ďalšom video, pretože môžeme napríklad, môžeme preskakovať, môžeme ísť s Nemcov a môžeme začať strednými a ľahkými tankami, alebo môžeme TD-čkami. Mne je to v podstate jedno. Samozrejme, robiť takýto návod na Artinku ani nemá význam, ale proste dajte mi vaše požiadavky do čatu a ja samozrejme podľa toho, ktorých tam bude najviac, tak hneď ďalšie video budem sa venovať tým tankom, o ktorých máte najviac záujem. Dobre, takže veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Chcel by som tieto videá prinášať tak každý druhý, tretí deň a až pokiaľ samozrejme neprejdeme všetky tanky a každý tam nájde ten svoj, o ktorý má záujem. Takže tí z vás, ktorí sa veľmi zaujímajú, môžete ísť na gamemodels3d.com. Sú tam len niektoré táčiky a ak chcete takýto prístup k celej stránke, treba to zaplatiť. Treba poslať požiadavku a je to platená stránka. Preto vám to prinášam, pretože nie každý sa na túto stránku vie prihlásiť. Takže ďakujem pekne za pozornosť a teším sa pri ďalších takýchto videách. Dovidenia.